7, 6, 3, 2, 1, štart. Ideš, poď. Kolom boji, Peťko. Dobre, ideš, pridaj. Kolom boji. Toč, kolom boji. Dobre, ideš rovno, pridaj. Pridaj. No to je! Kolom boj. Meríček, prvý. Ja sa na to môžem vyčakovať. Man. 4 prešli cieľom a neviem kto. Ten snap bol prvý. Ja aj to ten štart. Hen tam je vo vode loď. Pozor. Meríček. Prvý ako? Áno. Melíček mám. Dobre, pozor, tak to opatrne. Berec. Nenabúraj. Pridaj. Tak to nemám. Mám. Toč, opatrne. Pozor. Líška mám. Melíček. Melíček mám. Avranek mám. Opatrne, Peťo. Bereš 3? Áno. Brzík. Ja sa na to Toč. môžem vykašľať. Melíček, 3. Bereš 4. Pridaj, Peťko. Nedá sa. Už žiješ, už budeš celý, neboj. Ale prvýkrát, vieš. Brzík. Melíček 4. Melíček 4, druhý. Bereš 5. Líška, hotovo. 5, vieš. Ešte prejdi. Prejdi. Pozor. 5 zo 4, hej? Melíček 5 už. Ja mám tam 5 gól. Dobre, no, stačili 4. Áno. 5, Marian. Ale, Aj to nulte sa ráta, nie? a tak to sa neráta, lebo to je To som koľko? nerátal, ja nulte. nerátal. Ja som mal normálne 5. Ale musíš ísť 5 krát. Pozor. Ja som mal normálne 5 gól. Na 5, tak ja som tiež Nie, že 4 len treba stačiť. Ale ja som hovoril 4 plus štart, nie? Tak, Áno. tak ja som potom 6 urobil.